Divadlo Andreja Bagera sa vrátilo v rámci projektu Made in Slovakia ku klasike Ivana Bukovčana Kým kohút nezaspieva. V prvom rade nesmierne aktuálna svojou témou, svojím obsahom, tým, čo sa v nej odohráva, aké otázky a problémy sa v nej riešia. A druhá vec, preto, lebo je veľmi dobre napísaná. Je to jedna z najlepších slovenských hier. Ja som ju tak mal akože držal v hlave niekoľko rokov, ale a navyše mám pocit, že taká akoby dozrela doba na takéto témy. Autor Ivan Bukovčan v hre rozpráva dramatický príbeh 10 obyvateľov okupovaného mesta, ktorí sa na jednu noc stávajú rukojemníkmi vysokého dôstojníka nepriateľskej armády. Preciťujú životnú neistotu a vyhrotená situácia ich núti premýšľať o všetkých možnostiach záchrany svojho života. Že je to hra a sú to témy, ktoré idú trošku tak proti takému tomu veľkému masívnemu trendu v súčasnom divadle takého toho mainstreamového typu, že divadlo by malo len zabávať a len by si do ňoho mali prísť diváci oddychnúť. Áno, aj, ale potom sú hry a potom sú funkcie divadla, že divadlo musí prinášať nejaké poznanie, divadlo musí prinášať nejaké myšlienky, musí nastolovať a otvárať problémy, klásť otázky. Keď už nie odpovedať, tak klásť otázky. Nech diváci si potom na tie otázky sa snažia nájsť nejaké svoje odpovede. Inscenácia Kým kohút nezaspieva je jedna z najlepších slovenských hier. Je to veľmi zaujímavá psychologická, ale aj sociologická štúdia toho, ako sa človek správa vo vyhrotených a výnimočných situáciách. Ja som sa už s touto hrou stretla na Vysokej škole muzických umení ako absolventské predstavenie a hrala som Mariku Mondokovú. Takže ja som veľmi dobre poznala ten text. A ten text bol napísaný v roku 1970 a je až mraziace alebo mrazivé, aký je aktuálny aj dnes. Na to všetko, čo sa okolo nás deje. A ja si myslím, že to bola dobrá voľba, lebo my starší všetci poznáme túto hru a mnohí sme ju videli v mnohých inscenáciách. A mladí ľudia by to mali vidieť, mali by sa možno nad tým zamyslieť. A ja sa veľmi teším, že ako na to budú reagovať, lebo budeme to hrávať pre školy, keďže je to maturitná otázka. Ja sa veľmi teším, že ako budú reagovať tí mladí na to, kde vlastne hráme o skutočnosti, ktorá je z časov minulých, ale tá aktuálnosť je tam v tom texte. Bukovčanova osobitná štilizácia vychádza z jeho bravúrnej schopnosti presnej gradácie tempa a postupného odhaľovania čiastkových psychologických motivácií jednotlivých postav. Dovoľuje dramatikovi nielen bohato vykresľovať charaktery, ale predovšetkým podať stále aktuálnu výpoveď o človeku, ktorý sa ocitá v závažnej ľudskej situácii. Pre herca je to veľmi, veľmi náročné, ale zároveň veľmi príjemné. Tak my už si v tom veľmi intenzívne ideme 2 mesiace teda v tomto našom kohútovi. To sa mi ani nechce veriť, lebo teraz po predstavení keď som to vedel, ja som rozhodený, tak vy už po tých 2 mesiacoch musíte byť úplne. Sme rozhodení, no, lebo sme strašne šťastní, že sa robila táto hra zároveň. To bolo pre nás ťažké a si myslím, že je veľmi zásadná, je tak aktuálna v dnešnej dobe, že ju treba hrať a dúfam, že ľudia pochopia, prečo ju hráme, lebo je to naozaj dôležité. No, sú dosť často situácie, chvála Bohu, že teraz zatiaľ nie, ktoré človeka možno niekedy donútia uvažovať trošku inakšie, ako jeho nejaký morálny názor je. A človeku to niekedy v tých situáciách urobí aj asi takú vec, že mu tie ideály na tie morálne názory na život a na svet nejak v
vplyvom nejakých vecí, tak odídu. Som vďačný, že si môžem takto ešte zahrať, pretože to divadlo mám ráda a tak trošku sa vraciam do mladých čias, keď som ako ochotník začínal v takýchto všelijakých vážnych veciach. Potom som prešiel na tie veci pre deti a teraz na staré kolena, ako patrí sa, ako na staré kolena, ako starý sa vraciam k svojim starým riechom. Hra je nesmierne napínavá a vzrušujúca. Rieši všetky morálne dilemy modernej spoločnosti, humanizmu i rozpoloženie človeka, ktorý je konfrontovaný s násilím, brutalitou a nevie sa voči tomu postaviť. Made in Slovakia, čo to znamená? Že všetky tohtoročné premiéry sú buď písané priamo pre toto divadlo, alebo sú slovenskí autori. Slovenskí súčasní autori, toto je premiéra klasika. Je to ešte v nejakom dramaturgickom pláne, čo už bol, alebo už je to nejaký nový trend? To sú tam aj súčasné, aj teda staršie veci, ale v každom prípade táto pohydko, že Made in Slovakia, že tam je za tým slovenský autor, ktorý to napísal. Čiže keď si zoberieme, že Pápež, Daniel Hevier a Gabo Dušík, keď si zoberieme Dobro, že Laco Kerata, a teraz z tých starších Bukovčan Kim Koudne zaspieva. To je taká inscenácia, ktorá má aj dosť taký ako edukatívny charakter, to znamená, bude fungovať aj nejak ako pre školy, alebo ako to bude ďalej fungovať? Tak ten cieľový divák by mal byť práve ten, ktorý je pred maturitami, ktorý to má ako povinné čítanie, tak pokladáme to, že oveľa ľahšie, edukatívnejšie je vidieť takéto predstavenie, zažiť to v tom živom prenose, pretože nemusíme si nahovárať, že dnes je toho času málo a práve mládež nejak od tých kníh odbočuje, tak verím, že aspoň takýmto spôsobom budeme sa snažiť takéto diela sprístupniť takýmto mladým ľuďom. Vynikajúce herecké výkony, réžia aj scenografia ponúkajú nitrianskému divákovi zážitok, ktorý sa tak často nevidí a obohacuje repertoár divadla Andreja Bagara o ďalšiu vynikajúcu inscenáciu.